Robertovi Ficovi. Nech sa páči, pán predseda, máte slovo. Vážené dámy, vážení páni, najprv som zvažoval, či vôbec sa vyjadrím k tejto téme, ale keďže sa blíži 17. november a Slovensko už niekoľkokrát v histórii zažilo pád vlády, musím sa vyjadriť niektorým súvislostiam, ktorých som bol priamo účastníkom a ktoré sa ma aj dotýkajú. A v kontexte komunikácie Epsteina, alebo Epsteina, už nech ho volá kto chce, ako chce, s našim bývalým ministrom zahraničných vecí mi niektoré veci dávajú súvis. Slovensko má za sebou ťažkú históriu prebratia vlády. Po únose prezidentovho syna, vražde Remiáša, prišla vláda Mikuláša Dzurindu, ktorá rozpredala Slovensko. Mečiar padol. Robert Fico v 2006 roku sa obklopil v diplomácii ľuďmi, či už to je Lajčák, Korčok, Ševčovič, ktorí slúžili Mikulášovi Dzurindovi. Nepoučil sa v mnohých veciach. A túto tlačovú besedu robím preto, že jednak chcem, aby Robert Fico ako premiér prevzal moc, aby chytil opraty, aby ak Greenpeace štrajkuje, ak sa nevyšetruje kauza okolo migov, aby zakročil, aby to nezvaloval nahlas, ale hlavne, aby táto vláda nepadla. V roku 2018 padla vláda Roberta Fica. Bola to vražda Jána Kuciaka. A komunikácia, ktorá prebiehala medzi poradcom amerického prezidenta a Epsteinom a neznámym človekom zo Slovenska, pretože na úvod ešte chcem povedať, že môj apel a výzva smeruje osobitne k aktérovi tejto komunikácie, pretože vychádzame teraz z mediálnych správ, ktoré sú už v éteri. Vychádzam z toho, že keď Kongres Spojených štátov alebo snemovňa reprezentantov niečo zverejní, že už to má svoju hodnovernosť, ale verím, že ani Miro Lajčák, ani dotknutí ľudia alebo blízki ľudia ako Korčok nebudú pchať hlavu do piesku a vysvetlia, čo sa to vlastne dialo. Asi svetu je veľmi známy príbeh, ako dopadol dotyčný pán. Treba však povedať, že ak sa vrátime do obdobia 2018, kedy sme 2 roky vládli a po vražde Jána Kuciaka bezprecedentne médiá zaútočili na vtedajšieho premiéra Roberta Fica, s ktorým sme SNS boli pri moci, videl som jeho, dá sa povedať, prvý pokus o politickú popravu, ktorú samozrejme niektorí fešáci, ktorí skončili v Hlase, využili. Ale videl som premiéra, ktorý mnohé dokázal, ostal pošpinený a odpustite mi, čakal som, že sa z tých vecí poučí, nehovoriac o posledných udalostiach. Chcel by som povedať, že keď sme v roku 2016 zostavovali vládu s Belom Bugárom a Smerom SD, každá strana si nominovala svojho zástupcu a na ministerstve zahraničných vecí vtedy bol ministrom pán Lajčák, štátnym tajomníkom bol pán Korčok, ktorého sa to tiež dotýka. A druhý štátnym bol nominant Slovenskej národnej strany, ktorému vlastne nedovolili v tej dobe nič. Pamätáte si možno predsedníctvo Slovenskej republiky, kauzy okolo agentúry EUKA. Sám som zažil pána Korčoka, keď ma doslova prosil, aby po páde vlády Roberta Fica mohol byť veľvyslancom Spojených štátov amerických. A hovorím to v súvislostiach, že v tej dobe bol, a musím povedať, že aj je, Miroslav Lajčák špičkovým diplomatom. Nie je pochyb o tom, že je to profesionál a preto by sa k tejto veci mal profesionálne postaviť, tak ako aj jeho okolie. Mal by v prvom rade povedať, či je komunikácia z tých e-mailov autentická, k čoho ho vyzývam. Ktoré správy v tejto komunikácii sú pravdivé, prečo tak konal
Osobitne sa ma dotýka, ak člen vlády v tom čase informoval dotyčnú osobu o niektorých veciach a súvislostiach, ktorých sa dotknem. A hlavne mi dávajú súvis aj konania, ktoré viedli k voľbe prezidentky Čaputovej, ktorá sa z ničoho nič objavila, kedy Miroslav Lajčák pre mňa z neznámych príčin kandidovať nešiel. Na úvod by som ešte povedal, že asi nie človeka na svete, ktorý nepozná túto kauzu. A vážení zástupcovia médií, desí ma, keď už dnes ráno známy to portál Aktuality, ktorý pošpiňoval Roberta Fica v 2018, aj našu vládu a mňa osobitne, na čele s pánom Bardym, ktorého kamarát Káčer, v tej dobe náš veľvyslanec, povie, že sme tupé hovedá, tak tento denník už dneska ráno konšpiruje, že toto môže byť hanba a blamáž vlády Roberta Fica. Vlády a človeka, ktorý sám bol obeťou v roku 2018. Prečo sa k tej komunikácii vyjadrujem jednak, že mám pocit, že veci, za ktoré som vtedy bojoval, niekto vynášal z kuchyne Slovenskej republiky do Spojených štátov amerických a priamo sa ma dotýkajú a urážajú ma. Takže na úvod, Jeffrey Epstein nebol len taký hociaký človek. Svoju moc a sieť vytváral preto, že vybraným ľuďom, politikom, poskytoval finančné plnenia a radovánky. To, že bol súdený za kupliarstvo, je len jedna strana mince, pretože aj Al Capone ho neodsúdili za vraždy, ale za dane. Tohto človeka zadržali v roku 2019 a veľmi záhadne zomrel vo väznici. Asi veľa vedel. Ale tento človek nebol len filantrop, sponzor, podnikateľ. To bol človek, ktorý získaval spravodajské informácie, podsúval ich, ako je zrejme z tej komunikácie. Je to človek, ktorý využíval naivných a hlúpych politikov, aj členov kráľovských rodín, podsúval im rôzne radovánky, finančné plnenia a potom záhadne zomrel. Treba povedať, že ak mám prejsť k tomu, prečo som zvolal túto tlačovú besedu, a poprosím na prepnutie druhého slajdu, že v jednej z tých správ sa píše, že Epstein komunikuje s poradcom amerického prezidenta. V tej dobe sme všetci podporovali Míra, aby sa stal po vražde Kuciaka v tom období šéfom OSN. Poverením riadením ministerstva bol Korčok, treba si to stále spomínať. Korčok sa už dnes aj nepretvaruje, ten už s týmito ľuďmi drží v progresívnom Slovensku. A možno ticho pripravujú nový prevrat v pondelok. Ale v každom prípade sa tam píše zaujímavo, že vláda padne tento týždeň podľa plánu. V marci 2018. Bol som člen vlády ako koaličný partner, predseda parlamentu a pýtam sa, odkiaľ niekto, kto je spojený s takým človekom a odkiaľ ten človek vedel, že má informovať poradcu amerického prezidenta, že vláda Slovenska padne. V tom čase som to nevedel ani ja. Pretože ešte do poslednej chvíle bola varianta, že budú voľby. Ale veta, že podľa plánu ma desí. Kto mal aký plán v Amerike? Kto ako využil udalosť a do mesiaca po vražde Kuciaka vedel, že tu nejaký plán, že Fico padne. O to viac by mal Miro Lajčák vysvetliť, ako sa také informácie dostávali do toho prostredia, pretože posúvať také informácie z pozície, vždy bol ministrom zahraničných vecí, aj keď mal pozastavenú činnosť, štátny tajomník Korčok vykonával jeho prácu. Ako sa to dostáva do Spojených štátov amerických? A potom všetci tí, ktorí hovoríte, že my sme paranoidní, že my si vymýšľame, že sú to konšpiračné teórie, tak táto komunikácia je zaujímavá v tom, že tu sa potvrdzujú reálne kroky niektorých
ľudí, ktorých Robert Fico zdedil od Dzurindovi v diplomácii, že jednoducho reálne posúvajú informácie ďalej. Preto ja aj Jura Blanára vyzývam, aby skontrolovali všetkú komunikáciu svojich predchodcov vo vzťahu k tomu, či nejakej cudzej moci a mocnosti predstavitelia ministerstva zahraničných vecí nepodsúvali informácie. Pretože všetko to potom skončilo do toho, že prišla nová vláda a dopadli sme úplne zle v roku 2020. A vrátim sa k prezidentským voľbám, kedy sa zjavila pani Čaputová. Takže Miroslav Lajčák mi pol roka pred voľbami v mojej kancelárii povedal, keď vyšiel prieskum Fokusu, ktorý si viete nájsť v letných mesiacoch, kedy on bol prvý a ja druhý, že Andrej, nekandiduj. Vybrali Zuzanu Čaputovú. Ja som v tej dobe to meno ani nepočul. Ani som si nevedel predstaviť. Ešte som vnímal, že tu pôjde nejaký mistrik za Sasku, ktorý potom mimochodom odstúpil z prezidentských volieb. Ale Čaputová, z čoho to bude platiť? Odkiaľ je to dievča? Samozrejme tie isté zdroje, ktoré vytvárajú mimovládne organizácie, slávne to financovanie rôznych strán, tak tie sa vyskladali. A zrazu sa objavila Zuzana Čaputová, Miro Lajčák bledý nekandidoval. Dnes už asi rozumiem prečo. Na pána Bereša sa vytiahla špina, útočilo sa do Harabina a ja, hoď som mal 18 podpisov, som kandidovať nešiel, pretože som videl, že lavína rigoróznej práce, útokov do mojej osoby je šialená. A keby som to verejne hovoril, tak povedia, že Danko si vymýšľa, že to Fica nikto nepopravil, z Danka to sa on sám zosmiešňuje svojimi vecami a ja uznávam, že môžem sa zakoktať, ale to, čo sa dialo v 2019-2020, to, aká to bola mašinéria, to vyústilo do toho, že Západ dosiahol svoje. Na čelo sa dostali ľudia ako Matovič, Kollár a potom ste to videli. A potom prišiel Odor. K tomu by som tiež vedel rozprávať, ale držme sa dnes témy. Takže je zaujímavé. Vláda padne tento týždeň, áno? V marci. Dokonca 15. marca už informuje poradca, čo sme vôbec tej nevedeli. Prejdem k ďalšej komunikácii, ktorá je tá, ktorá sa ma priamo dotýka. Ak si pamätáte, použili sme tu, myslím si, zaktuálny článok, aby to teda bolo hodnoverné. V 2018 som povedal slávnu vetu. Do Marrakešu nepôjde ani upratovačka z ministerstva zahraničných vecí, pretože je to migrantský pakt. A nebohý Jaro Paška, so mnou sme bojovali, aby migranti nezaplavili Európu. Ešte v jednej komunikácii dokonca rozprávajú o nejakom európskom pláne. Spojených štátov majú európsky plán, ktorého predstaviteľom mohol byť aj Miro Lajčák. A keď to dám do súvisu s migrantmi, ktorí dneska valcujú a likvidujú Francúzsko a Nemecko, tak im mnohé veci dávajú súvis, ale toto nie sú vymyslené veci. Ja som reálne zablokoval, aby za ministerstvo zahraničných vecí, už tedy za premiéra Pellegriniho, nikto do Marrakešu nešiel. No a čuduj sa svete, v jednej z komunikácií, a znova hovorím ešte raz, to už môžete mať dneska v médiách, sa pýta Epstein neznámeho človeka, predpokladajme, že pána Lajčáka, ak to nevyvráti, lebo ešte stále môže pán Lajčák povedať, že s tým nemá nič a ja ho vyzývam. Ale ak máme vychádzať z domnenky, musí to verejne poprieť a potom treba zistiť, kto bol ten človek, kto bol ten iný človek, kto komunikoval s mailov. Ale on tam píše, že premiér je na tvojej strane. A chápem to správne, že máš problém, alebo že ty versus parlament. Parlament, ako predseda parlamentu som vtedy navrhoval uznesenia. A dokonca mu radil tento človek, nechcem, keďže je mŕtvý, sa nejako ináč vyjadrovať, a tento človek, ktorý mal svoje ekonomické záujmy, mu radil, čo má rozprávať. Takže ja som mal proti sebe vtedy nielen Mira Lajčáka, ale ja sa dozvedám dneska, že proti mne bojoval Epstein. Takže klobúk dole. Ak teda niekto z ministerstva zahraničných vecí má konzultantov zo Spojených štátov, a dneska už rozumie aj inej veci. Ja som dostal v tom čase po páde Kuciaka pozvánku do
Kongresu Spojených štátov amerických, oficiálnu, a pán Korčok mi stále tvrdil, že ešte nemá poverenie, ešte tam nemôžem ísť, pretože som sa vždy snažil robiť politiku na východ aj na západ. V tej dobe sa realizovali veci okolo F-16, malo Slovensko dobrú akceptáciu, myslím si, že to bolo vyvážené a ja som sa zachoval vtedy vo vzťahu k Petrovi Pellegrinimu, ktorému dneska vyčítam takisto mnohé, že som súhlasil, že sa stal premiér. Pellegrini sa stal premiér, pretože potopili Roberta Fica nie len jeho blízki ľudia, ale vyzerá, že aj spravodajskými hrami. A prečo robím tú tlačovku je aj to, že bojím sa, že Robert Fico opakuje tie isté chyby. Pretože ak je pravda, že pán Lajčák robí pri ňom, tak by mal konať alebo sa k tomu vyjadriť. Prejdem ale k tej podstate, že tieto e-maily, keďže sú zverejnené inštitúciou, ktorú nemôžeme spochybniť, keďže obsahujú časové súvislosti, sú začiernení adresáty niektorí, ale verejne sa píše, že by to mal byť Miro Lajčák. Ja hovorím, mal byť. Ak sa ho to dotýka a nie je to on, tak sa mu aj teraz verejne ospravedlňujem. Ale ak to mal byť on, tak má čo vysvetľovať. To nie je tak, že sa schová teraz niekde v Poprade, alebo že sa k tomu nevyjadrí. Ja čakám tlačovú besedu Mira Lajčáka, ktorý vysvetlí, či je alebo nie je tým adresátom, komunikátorom on. Ak to nie je on, kto to je? A potom z toho budeme vyvodzovať aj príslušnú zodpovednosť, pretože ak nejaký štátny činiteľ len tak cudzej moci niečo dáva na tacke, konzultuje s ňou, tak pýtam sa a vrátim sa do dnešnej doby, či naozaj táto vláda, naša vláda, vládne. Išli sme do vlády opäť preto, že sme čakali, že sa vyšetrí obdobie 2020-2023 COVID, že sa vyčistí štátna správa, že ak bude Greenpeace demonštrovať, tak ich naložia do auta a zoberú na výsluch. Ja vidím teraz, že Robert Fico zvaluje tú zodpovednosť na Matúša Eštoka. Hlas sa topí v mnohých problémoch, ale ak neurobí naša vláda niečo, tak to dopadne horšie ako v roku 2020. Pretože problémom Slovenska ani Roberta Fica nemôžu byť študenti v Poprade. Problémom Slovenska a ani Roberta Fica nemôže byť Šimečková mama. Problémom je, že tu máme skupinu ľudí, ktorá evidentne komunikuje a sprístupňuje informácie v záujme nejakého amerického plánu, ako sa Európska únia má vyvíjať. A asi už netreba si dávať servítky a povedať reálne, že Európska únia ako silný projekt vadí mnohým politikom Spojených štátov amerických. Že potrebujú, aby Európska únia bola poskokom, aby nemala silné euro. A politici, ako som aj ja, im vadia. Do toho je tu veľká mašinéria médií, ktoré robia falošné prieskumy, manipulujú mladých ľudí, pretože áno, aj tí mladí, ktorí dneska zastávajú Ukrajinu, nosia čierne trička, mi pripomínajú časy, keď v 98. a 7. sme si všetci mysleli, že Mečiar je ten najhorší, čo dnes poviem, že to nie je pravda. Pretože Mečiar mnohé veci pre Slovensko dobre urobil. Ale to patrí k mladosti. Na záver by som chcel povedať jednu vec, že vyzývam na verejné vyjadrenie pána Lajčáka a Korčoka, ktorí riadili vtedy ministerstvo zahraničných vecí. Očakávam od pána Korčoka, že vysvetlí, či mal alebo nemal vedomosť o takých komunikáciách, a to isté od pána Lajčáka. Očakávam, že obidvaja vysvetlia, odkiaľ sa takáto komunikácia dostala, čo všetko rozprávali, pretože jeden bol šéf OSN, druhý bol potom veľvyslanec Slovenskej republiky. Očakávam, že povedia, či sa reálne Korčok, Lajčák alebo iní ľudia stretávali s takýmito ľuďmi, čo bolo cieľom, či obdržali nejaké finančné plnenia. A hlavne verím, že sa naša vláda na čele s Robertom Ficom prebere, pretože znova to celé buble. Napätie, demonštrácie,
tlaky, štvaná zver, ale ak má v svojom okolí Robert Fico takých ľudí, tak by im mal pozastaviť výkon. A do tejto partie, a nehovorím, že v súvislosti s Epsteinom, patrí aj Šefčovič. Šefčovič nemá čo robiť v Európskej únii, pretože je to z partie starých dzurindových politikov, ktorí, či už to bol aj Káčer, aj Šefčovič, aj Korčok, aj Lajčák, sú veľvyslanci alebo zástupcovia, odborníci na zahraničnú politiku, ktorú evidentne viedli nie vždy v záujme svojej vlasti. Takže snažil som sa vám vysvetliť, čo sa tu dialo. Myslím si, že to je len kvapka v mori. Že budú prechádzať tú komunikáciu analytici, vzdelaní ľudia, ktorí získajú ešte iné súvislosti. A toto nie je len taká komunikácia. Takýto škandál tu ešte nebol, aby sa priamo preukázalo, že v nejakom takom zoskupení sa dostávajú informácie cez nejakú sieť ľudí k prezidentovi Spojených štátov. Že sa odkrýva kuchyňa politiky. Ja si nepamätám v histórii, že by tu bol na dosah taký rukolapný dôkaz. Myslím, že som obsiahol ešte raz tie zásadné myšlienky. Chcem vedieť verejne, či Miro Lajčák robí u Roberta Fica, ak robí, aby predstúpil pred kamery na úrade vlády a vysvetlil, či je to alebo nie je to jeho komunikácia, čo všetko od Epsteina obdržal, koľkokrát sa s ním stretol, o čom komunikoval. To isté sa týka, keďže bol v priamom kontakte s Korčokom, Miro Lajčák non-stop. Nech Korčok verejne takisto povie, či mal také informácie, či sa stretávali, čo všetko rozprávali. A na záver ešte raz poviem, že desí ma, ako to už niektoré médiá otáčajú, pretože podľa mňa majú oveľa viac informácií ešte ako my, osobitne Denník, Smečko, Aktuality, že toto bude škandál Roberta Fica. No tak toto škandál Roberta Fica ani našej vlády nemôže byť. Toto je škandál jednotlivcov a ja verím, že to osobitne nášho premiéra prebudí. A že si nebude všímať Šimečkovú mamu,